Čaute ľudia, dneska vás vítam pri našom videjku svojej Mini Cities Tycoon, alebo nejak Mini Cities 2. Ľudia, od minula som to tu trochu zväčšil. Tu mám dve fabriky, domy a tu na najlepšia časť stany som pokupoval. A je tu ich dosť, ako také. Ľudia, ja by som šiel niečo postavať, ale je problém, že nemám čo stavať. Že ja idem ľudia všetko zničiť a my sa vidíme o chvíľu. OK ľudia, ja mám zničený celé mesto. No dám cesty. No. No na začiatok by som dal také domy. Hej. Вот. Takto nejak. No. OK ľudia. No, takto. Domy dám. OK. No, dám tieto tu asi. OK. Počkať, ale musím robiť nejaké fabriky. No, tu nakoniec tam, hej. No. OK. No, ľudia. OK. Ľudia sa ďalej testujem. No, ľudia. No, dobre, mám tu základné veci. Domy. Takto. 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 No, ľudia. Kamo toho bude mi treba extrémne veľa. Ľudia, ak by ste sa čudovali, natáčam aj streamujem sa, preto na streame vám neodpovedám a vo videu ho nechťač niekedy poviem, že niečo, čo vo videu by nemalo byť. Ako, že ľudia si ďalej testujem. No, ľudia, ak by ste chceli, tak môžete prísť na môj live stream. Streamujem každý piatok, sobotu. Dneska streamujem, lebo neviem, som prišiel skôr. Hej. No, každý piatok, sobotu od 19. Se príďte sa posúvieť. No. OK. No. To nám tieto domy. Tento už dám tu. No tak. Kamo, prečo to nejde? OK, ľudia. Ľudia, budem rád aj keď dáte odber a like na toto tu videjko. No. OK. Jeslo to akurát.
Shop. Takto. Fabriku dám tu. Fabriku dám. OK, ľudia. To je jedno, ako to bude, hej. Len. Kamo, ako mám šiška drevo? Kámo, ja som si dokašľal. Kámo, ja som si dokašľal celý šlot. Kámo, ja som dokašľal celý šlot. Ľudia, tak toto bolo extrémny fail. OK, tak sa môžem vypojiť a vyrobiť nový šlot. Kámo, tak toto bol extrémne ľudia fail. Tu máte tuhu. No. Kámo, tak toto bol extrémny fail ľudia. OK. Ľudia, a sledujte na TikToku Blake sa volá. Ďakujem sa jednu ušu. Volá sa Blake na TikToku. Sledujte ho. Mi tu posiela darčeky. Mi posiela darčeky. Great news, look. Kámo. Toto bol extrémny fail, ľudia. OK, ľudia, ale toto bude koniec tohto videjka a my sa vidíme pri ďalšom, čo z Bosautovú.